Pamätáte si, ako Pištinko v minulom videu išiel do basy a potom sa vrátil? Tak tu je dôvod prečo. A ten dôvod je ten, že FC Prieta ponúkla svoje miesto v Premier League, aby sa Pištinko vrátil a neukončil svoju profesionálnu futbalovú kariéru. Čo na to hovoríte? FC Prieta spravila dobre alebo veľmi zle? A to znamená, že FC Prieta začína úplne od znova. A to znamená, že v 4. lige. Ale tu máme ešte jeden problém, že najväčšie hviezdy okrem Pištinka tiež opustili skupinu ako Kylian Mbappé a rôzni takíto hráči. Takže po tých odchodoch takto vyzerá naša základná jedenáctka. Takže potrebujeme do útoku nejakého hráča a to sa stáva asi Depay, lebo je voľný hráč, takže nás vyjde veľmi lacno. Okrem platu, ktorý asi bude chcieť veľmi vysoký na to, že hráme v 4. lige. No. A on naše požiadavky prijal, takže Depay je nová posila FC Priety. Raz, tu mám veľmi dobrú správu a to je to, že nová posila ide do FC Priety a nie je hociaká. Ale Dušan Brazil z FC Kotelnice ide do FC Prieta. Tu máme jak novinový článok, ako o tom písali novinári, každý sa z toho ide zblázniť. Tomuto som ani ja neveril, že samostatný Dušan Brazil do FC Priety. Dušana Brazila sa aj pýtali novinári, prečo si zvolili presne FC Prietu a toto povedal. Myslel som si, že FC Kotelnica bude v tom klube, kde zostarnem, ale po tých kvalitách, čo som videl FC Prietu, som sa rozhodol, že vedľa Pištinka rozbijeme Premier League a rozbijeme všetky ligy. No tak toto som vážne čakal, že Dušan Brazil kvôli tomuto ide do FC Priety. Ale teraz, tu máme obrovský zápas, no vôbec nie obrovský zápas, lebo sme v 4. lige a čo by sme chceli v 4. lige, ale tu už nastupuje Dušan Brazil vedľa Pištinka, takže sa máme na čo tešiť a samozrejme je tam aj Depay, ale on je tak mimo. Dobre, poďme na našu prvú šancu a má hneď Dušan Brazil. Dušan Brazil je pri lopte, Dušan jak prilepená lopta, prihráva, Vitaker, neviem, nejaký hráč, ktorého sme mali a dáva gól. Krásna spolupráca s Dušanom Brazilom. Krásne. Ale vôbec sa nemôžeme tešiť druhej šance, lebo je už 1-1, takže musíme veľmi rýchlo dať gól, aby sme ukázali, že my patríme do Premier League a nie do nejakej 4. ligy. Dobre, máme. A strácame loptu na offside. Teraz vážne? Čo tieve? Dobre, v tretej šanci to už cítim, že to otočíme. Depay sám beží a Dušan Brazil mu nabieha. Pridáva Dušanovi Brazilovi. Dušan Brazil strieľa a dáva gól. Dušan Brazil. Čo vám hovorím? Dušan Brazil je nová super hviezda FC Priety. Ja viem, ťažko sa to hovorí, že už nie je Pištinko, ale je tu nová generácia a to Dušan Brazil. Dobre, 72. minúta, vyhrávame 2-1. Krásne. Dobre. Dušan Brazil dostal loptu a už sa snaží nejako oborať tých hráčov. Ty kokos, čo ten Dušan Brazil robí. To je niečo krásne, čo on robí. Čo ti jebe, kamo, že type a strieľa. A bránkár vybránil, ale Dušan Brazil, kámo, tak to je niečo krásne, čo on robí. Aj koniec tohto zápasu v počte 2-1. Tak teraz nás čaká ďalší zápas FC Priety proti random klubu. Veľmi som pyšný na Dušana Brazila, jak sa ukázal v minulom zápase. Ale teraz už poďme na tento zápas. Naša prvá šanca je v 42. minúte a Dušan Brazil sám beží na branu. Dušan Brazil, celá FC Prieta sama beží na branu. Ešte zasekáva Dušan Brazil, strieľa a dáva gól. Dušan Brazil je nezastaviteľný v FC Priete. To je niečo krásneho pozerať. A ďalšiu šancu tu máme, ale už od Depaya. Depay krásne prihráva Píťovi. Píťo robí taký kličky, o ktorých sa ťa nesnieva a nie je. Teraz Píte rozohráva, dobre. Dušan Brazil má loptu. Čo od dneska budeme vidieť od Dušana Brazila? Dušan Brazil strieľa na bránu a nedáva. No teda dáva. Čaká nás penáltový rozstrel, ktorý rozhodne o tom, že kto vyhrá tento zápas. Takže ja veľmi dúfam, že FC Prieta. Podľa mňa ešte ani raz za našu kariéru za FC Prietu sme nevyhrali penáltový rozstrel, tak dúfam, že teraz sa to podarí. A nie! Čo? Víš, len prvú penáltu sme kopli, tak prečo sme prehrali? Čo tie, toto FCčko je tak zasekanejšie.
A tu máme novinku, ale vôbec nie dobrú novinku, že Pištinko je zas v problémoch, lebo si zase našiel nejakú čajku, nejakú že Martinku Bukake a zas podviedol Renčiči. To nemyslíte vážne, že Pištinko proste nikdy nestačí jedna žena a Pištinkovi stále viac a viac žen. Nepokopím toho Pištinka, keď takú peknú Renčiči má doma. Kto so mnou súhlasí, nech dá like a odber, aby som videl, že aj vy so mnou súhlasíte. Nevadí, aj tak bude v tomto zápase Pišinka, takže náš klub to moc neobmedzí, len je proste škoda, že toto Pišinko robí. Ale poďme na našu prvú šancu a Pišinko, čo ti jebe, to ako príravku dostal, Pišinko zase káva. Ošmykli Pišinka, okamžite to pískajte, kámo, to je tak podplatené, čo ti jebe. Ale nevadí, lebo my im to vrátime v zápase, Pišinko mentality. No tak asi takto neukážeme. Ale z tejto šance už im to vrátime. A Dušan Brazil má penáltu. Dušan Brazil strieľa doprava a dáva gól. Krásna práca Dušan Brazil. Ukazuje, že Pišinkovi nikto nebude zle robiť. Už je 1-0, ale FC Privete to proste nestačí. Dobre, Depay má loptu, Depay pridáva Renčiči nestráca loptu, ale ešte stále máme, lebo nejaký Johannes a ten tiež stratil loptu. Čo robí tá FC Priveta? Ale už zrovnali, takže veľmi rýchlo musíme dať gól. Dobre, Renčiči už má loptu. Renčiči hľada nejakých hráčov, ktorým by mohla prihrať, ale našla Whittaker Johannesa, ale Johannes. Dobre, Johannes stráca loptu. Ale teraz tu máme presne to, čo sme potrebovali. A to je penáta, ktorú kope Dušan Brazil a dáva gól. Krásna práca Dušan Brazil. Ja som vedel, prečo mu dávam tú penátu. Renčiči dostal loptu. Renčiči už sa pozerá na Pišinka. Pišinkovi prihrá Píťo. Píťo tiež chce asi ukázať, že má miesto ešte v tomto klube. Prebieha každého. Strieľa a dáva gól. Podľa mňa Pišinko chce veľmi ukázať, že ešte patrí do tohto klubu. Lebo Dušan Brazil je proste nezastaviteľný. V 83. minúte už 3-1 vyhrávame, ale my stále chceme. Píťo prihráva Dušanovi Brazilovi a offside. A je koniec tohto zápasu v počte 3-1 pre FC Privetu. Ale je tu koniec aj tohto videa, takže keď sa vám páčilo, tak dajte like a odber, aby som videl, že chcete ešte ďalšie diele z FC Privety.